Ahojte, dneska máme u nás dve SUVčka. Jedno je SUV a druhé je SUV. Mini SUV, hej. Máme tu X5, X40D, X-Drive, to je štvorkolka, neviem čo to znamená, 40 v dnešnom stave, asi 3 liter s 2 turbami. A robíme tu 4 dvere, vymeniame repraky, tlmíme, odlučňujeme, ide tam morda od Morelu, referenčná séria dopredu, performance dozadu, reproduktory i5 do parádnych krúžkov a V12 DSP zosilovač od Helixu. Takže fakt, že brutálna zostava, tešíme sa na to, jak to bude hrať. Zákazník musí odpadnúť. Takže to je prvé auto u nás a druhé auto u nás je u Mareka MG ZS, kde robí Marek autofólie, dneska bez rozoberania. Je to asi úplne nové auto, lebo to tak aj vyzerá. Je to pekné auto, vozil som sa v tom, je to super auto. Jednu vec, čo by som vás chcel upozorniť pri týchto nových autách, kde sú elektrické motory predu, zadu a benzín funguje len ako dobíjanie, že není spojený priamo s kolesami, cez prevodovku, ale vyslovene to len dobíja tú malú baterku, ktorá je v aute. Tak máme tu v poslednej dobe také problémy klientov, keď hlavne u tomto MG sa to stalo, ale vozil som sa už aj s klientom z Nissan X-Trail, to bol, sa mi zdá. To auto ide na baterku s tým, že keď potrebuje veľa dobíjať, tak sa naštartuje ten benzínový motor a začne ten benzínový motor vydávať nejaké zvúky. U tohto MG klient išiel po diaľnici a začal predbiehať v ďalničnej rýchlosti nejakého nákladiaka, potreboval pridať, tak viac pridal a zapol mu motor pri dosť vysokých otáčkach a klient sa zľakol, lebo nebol na to zvyknutý, jazdil väčšinou po okreskách a bolo to také strašidelné. Takže ja osobne doporučujem vždy všetkým, keď si takéto auto chcú kúpiť, nielen MG, ale všetko, čo má motor len ako nabíjačku, tak choďte sa s tým previesť na diaľnicu, aby ste vedeli, čo sa vtedy stane, lebo s tým Nissanom sme sa boli voziť a ten Nissan fungoval akože dobre, sa mi zdal, tam nebol žiadny problém v tom X-Traili a dokonca aj bratranec ho má a on je s tým úplne v pohode. A tento klient sme sa vozili, aj sme dávali podlahu na diaľnici, aj sme všeličo skúšali, ako bolo tam počuť taký jemný brum, ale bolo to fakt, že jemný brum. A na to, že to bolo úplne čistá sériovka, ten Nissan, že tam nebolo nič spravené, tak akože vytlmené, tak to bolo podľa mňa aj celkom akože v pohode zvukovo. A rozdiel bol akurát v tom, že v tom Nissane bola trojvalcový turbo benzín a v tom MG je 1.5, sa mi zdá, že bez turba. Tam je štvorovalec, tak neviem, či to je tým objemom alebo čím to je, ale fakt, že to MG je také obmedzujúce v tom, že fakt to je dosť také výrazné zvukovo, takže treba si dať na to pozor. Takže pokým si idete kúpiť auto nové, choďte si ho najprv vyskúšať na vašu bežnú jazdu, okresky, kľudne aj diaľnicu. Spravte s tým nejaký občas kickdown, aby ste vedeli, jak sa to chová to auto, či vám to vyhovuje. A takisto, keď si chcete vybrať nejaký audiosystém prémiový, v dnešnej dobe si ho choďte radšej vypočuť najprv, aby ste zistili, či je pre vás prémiový. A keď si ho kľudne dajte, keď není, tak si ho nedávajte. Lebo ten prémiový sa dá opraviť, samozrejme, ale je to finančne výrazne náročnejšie, ako keď tam ten prémiový audiosystém není. Takže nezabudnite, neobjednávajte si auto z doma do odsedačky, ale choďte do predajne, prevezte sa, vyskúšajte si ho, zvuk, všetko a keď sa vám to ľúbi, kľudne si ho kúpte, keď nie, tak si kúpte bez toho audiosystému alebo nejaké iné auto, aby vám to vyhovovalo. Aby ste potom 4 roky nemanovali alebo 5, koľko ho budete mať. Pekný deň prajem všetkým, ahojte.